so Štefanom. Takže čaute ľudia, naozaj u nového videa. Aj tuto znatý, akože nie je to moje video, ale som tak trochu súčasťou. No a... To je spoločné video, spoločné. No je to spoločné video s touto Naty a so mnou. Možno ma niektorí poznáte z dvojice Dvaja akční hráči, kde natáčam aj s mojim kamarátom Kikom. Pred 2 rokmi som mal aj môj vlastný kanál. A dajte odber aj Naty, aj odber na Dvaja akční hráči. Veď to bude všetko v popisku videa a ďalej už môže hovoriť Naty. No, ja som actually fakt rada, lebo hráme takto konečne spolu a vlastne áno, bude to v popisu, ak hovoril Štefan, že bude tam odkaz na jeho kanál a aj na môj kanál, ale bolo by som veľmi rada, keby ste hodili odber aj Štefanovi, aj mne, lebo veď viete, ten, kto dá... Ak na mojom aj na jej kanále dovršíme 1000 odoberateľov, tak si možno spravíme spoločný kanál. Hej. To by bolo To by sme si nejak mohli vytvoriť, že by sme si nejak vytvorili, tak by sme si vytvorili nejakú grobku alebo také. A ľudia, ešte vám chcem upozorniť, keby som zakašľala a smrkala ako slon, čo Števo dnes musel znášať chudák, tak som chorá. No a ja vám chcem iba oznámiť, že s mojim kamarátom na mojom kanále pripravujeme svoje vlastné drinky, akčné drinky, ktoré ste už mohli vidieť na našich predošlých videách a modernizujeme ešte aj jeho plechovky, tak dúfam, že od budúceho roka sa nám to nejak podarí spojazniť, vlastne dostať to nejak na trh a proste to nejak predávať akčné drinky, aby sme dostali aj novú receptúru. Takže toto bol oznám a ja aj s mojim kamarátom, čo máme YouTube kanál, by sme chceli urobiť aj, nie že turné, ale že ten, kto prvý napíše komentár, prvý dá like a prvý dá odber, sa s nami môže osobne stretnúť. Super. A prosím ťa, Števo, ty koľko máš odoberateľov? Prečo? Ja neviem, lebo ja mám len 25. No, poviem ti takto. No. Teraz mám iba 8, lebo niekto mi blokol účet nejaký čunčulo. Ale predtým som mal 35. Ježiš, dobre. To je super. Ale ľudia, ešte vám chceme oznámiť jednu dobrú vec, že možno, keby Števo súhlasil, že by ma pridal do toho, že by ste sa mohli so mnou tiež stretnúť, keby to Števo súhlasil. A tu som zabudol povedať, ak sa to podarí, môžem to vybaviť aj z Naty a môžete sa stretnúť s Kikom, so mnou a s Naty. Yeah. Môžete sa stretnúť s 3 osobnostiami, ktoré proste môžu natáčať spolu videa. Nice, díkes. A ľudia, toto. Števo pôjde zajtra cestovať a ja som chorá, tak som doma a Števo je toto. Ide cestovať teda a tak by sme si mohli spraviť aj zajtra video. Čo povieš, Števo? A môžeme. Podľa mňa fajn. Hej. No, ale niekedy sa musíš venovať babke. Ale ani nie, lebo babka sa mi furt venuje, lebo tá má čas na mňa aj večer, no, takže... Teraz, keď som spravila ten zvuk, tak som poiskala na moju mačičku, ktorá robí maminke zle. Sprchla. No, tak, kedy dáš už konečne ready, bro? Ja aj ty už si ready, no. Dobre, sorry. Nevadí. A vlastne ideme teraz duo, ale ja akože, ľudia, priznám sa, neberte to zo zlej stránky, že nechcem byť, že nie som taký, že čertík, ale ja mám radšej čertov na tejto strane, chápete? 100 ľudí. Pozor, ideme zabíjať. Poď sem, tu sú dvaja. El primo. No kde sú?
On nevie, kde som. On ma zabil. No, tak ja idem zabiť jeho. On ma zabil. Izbe. Je to tento. Soráč. Ale tí elektromovia sú silní jak toto. Hej, dám ti lajčík. Ide tebe. No a na záver videa ti dám odber. Dáš aj mne odber na záver videa? Jasné. Nice. GG. Wait a second. Sorry, my bad. Ja neviem, prečo nemôžeme četovať. Prečo máme ho mute, chápeš? Okay. Tak ideme prekvapiť teba. A ináč mám mačičkovský skin, pretože mám mačičku a na Nite mám preto takýto skin, lebo mamina si niekedy zahrá na mojom mobile. ASMR. Čo? Ktorého bravla si mám dať? Vy ste potovor. Ľudia, túto Charlie nemá proste nikto z mojich kamarátov. Ani ja. Vychutnajte si toto. Ľudia, začína mi ísť hore teplota, takže neviem, či budeme dlho natáčať. Ale ja nič necítim, no ja len som horúca. Jak paprika. No poď, vyber mi bravlera. Dobře. Ja ťa tak trochu vyprankujem. OK. Mám na ňu skin, ale no poď. Potom si dám El Primo. Mami, čo si zase... Nič, pozriem, či nedali niečo nové. Zase niečo romantické? No hell no. Tam majú dobrých brawlerov. Poviem tu Spajka. Jo. Spike je... Ja som to mala na bývalom účte Spajka. Spike je strašne OP. Ty si zomrel? Tak ale čo mám robiť, keď proste ty sa vzdialuješ? Tak A ja tam buďme proste spolu idem bojovať. proste. Dobre. No, poď, ja nemám. Nemám rado. Ja čo? Ľudia, už je showdown. No, hell no. Ale s tými dobrými brawlermi. Áno, čo som mala, pravdu. Hell no. Nevadí. No. Dal som jej lajčík. Thank you. Pipa. Pipa pupí. Pipa pipu. Pipa pipu. Pipa pipu. Papa pipu. Pipa pipu. Papa pipu. Pipa pipu. Pipa pipu. Papa pipu. Pipa pik. Pepa. Pik. Pipa Giat. pik. Giat. Pipa pik. Pipa pik. Mám dva. Mamo. Bro, počkaj. Freddy Fazbear. Freddy Fazbear. Har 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 har. Presne tak. Kamo, na polkatke máš Darila. Čo? Na kolkatke máš Darila. Ja mám takéto. Ja mám. Ty máš Darila na jednotke? Ja nehrávam s Darilom. Ja hrávam s Ja mám Leonom. Darila na desine. Poď, ja hrám s Leonom. Ja si nazbieram
ešte trošku tých posilňovacích a ja ho mám na 11. Super. Ja mám radšej Leona. Každý má rád iné. Mám... Ale ja by som strašne chcel Leona. Hej. Ja som ho získavala dlho. No a hádaj, aké je mojej mamine obľúbené. Ja ti pomôžem, počkaj. Aby som to zľahšila. Dám ti nápovedu. Ja viem, ktorý. Tak ktorý? Má to medveďa. Ja takyž viem. Nitu však. Mhm. Mamina má Nitu rada veľmi. Ja som myslel, že má rada veľmi tohto. Ľudia, chcete, aby moja mama hrala s nami? Alebo aj ty chceš, Števo? No, môžeme. Ja neviem hrať, čak tam beháme kurá. No nevadí, pôjdeme trio, poď. Dobre, tak dáme trio. Mamička, usaď sa, ideme bravko. Takže musíme len počkať na moju maminu. Ona bude ale z Nitou, ak nevadí. Ne. Nito. Ja som jej brácha. Blácha. No, 78. Gugu. 90. Lol. Gigi. Úplný Gigi, brat. Let's go. Budeš čertík, pertík? Čo, prečo mám toho plešatého tučného? Prima? No, ja ho nechcem. Ne. Čo to je klej? No, takže to je točné. X? Prečo? Ja chcem go. Dobre, tak go. A čo to bude robiť? Čo to bude? Ja chcem, ale nechcem plešatého toho. Daj preč. Ty si mi normálne... Daj akcept. Ale ja nechcem s ním. Ja? Prejer máš. Dobre, no šup. No, Čo, nechcem. Ja Nitu Ju, chceš. kde je Nita? no počkaj tu. Nekrič po Moja mne. mama chce furt Nitu len. A ty kokos, ona má Je. legendary. Nechaj Dobrý. ho. No. Try? Či Tak select? select. No dobre. No, tak môžeme ísť. Vidíš, a už som tam. Pozrite, čo si dám ja. OK. Môžeš jej týkať, ak mamina dovolí. Jasné. Mamina je Erika. Čau. Ty bol ma zlatý. Čau, ja som Štefan. Čau, Štefan. Poď, ready. Steady go. Ready go. Gigi. A to určite dostaneme zlú stranu. Hej. A to je trio, mami. My sme to je to... No však zabijú ma To prvý. fajtovanie, čo máme vždy v dvoch, to máš rada však. Hej, Mami, zabijú ma mami nechci hrať knockouty, nechci. To je Knockouty strašné. sú Toto je strašne dobrá zlé. strana. Áno. Ste sa rozbehli, však každý... Stoj, poď ku mne, ty. Utekajte inde. Ešte teraz mi to... Mamina zemre. Nie, počkaj, že utekám niekam. Buber. Zabijem ťa, mama. Čo strieľaš? Hovno. Na ty. Buď za lollipopom. Vtedy budeš neviditeľný, keď budeš v tom. Chill, mami. Zabila. No, ty nie, to Fazbear. Nevadí, tak nehaj ma v tom. Winner, we're Prečo winning. stojím? Aha, vyhrali sme. Dám ti like, Štefan. Čo ti to tak tam robí ASMR? Čo robíš ASMR? Bro. Zapnem knockouty, ne? Prečo si ne... Žiadne knockouty. Už si... Bravlara! Mám Mortisa. Come on, let's play again. Pardon. Ja som nezabila nikoho? No nie. A prečo? Ja Však som neviem. strieľala. No ale nikoho si nezabila. Prosím. Mám epic, Jackie. Čo to mám? Tap at hold. No musíš držať. Jaj. Ja mám A ja na to epic kúkam, jak traveler. šibnutá. Ems, ok, let's go. Mám Ems. Ale však niečo mi to tu robí. Ježiš, kľud, láska. No. Dostala som nejakú kartu, že Fury. Fury, čo? Fury, čo to? Ja nechcem toto Fury. Môžeme len ready. Nie, ja nemôžem. Ja mám Legendary Star Drop. A on má toho, čo keď buchne, tak buchne silno. Baba. Poď už, nevymýšľaj. Počkaj, ja nemôžem. Prečo? Lebo si claimujem veci. Ale poď už. Musím. Čakáme na teba. No prepačte, ale musím si claimnúť veci. Sorač.
Pozri, Štefan už máva pol hodinu tam. Mám 10 gemov, mami. Tak poď už. Počkaj. Poď Natália. Ja nemôžem, ja si klejmujem. Poď už, lebo pôjdeme bez teba. Nevieš ísť bezo mňa. Jaj. Tak sa odpojím. Počkaj. No poď už. No už mám, no počkaj. Dáme si Mortisa. Pozri sa. Fúl bude mortisovať. 1, 2. 1 sú. No. Som si dala nového bravlera. A ma tiež ako plešatého máš. Ja. El Primo je plešatý strašne. Áno. Ale nejakého starého tam, ne? Plešatého. Kde si? Kde sme? To čo si si zobral? Cipík na hlave. No dobre, poďme. Ale ja mám hneď nabitú. Ja mám nabitú. Smerom ste odišli, však Ja mám nabitú. Ja mám nabitú. Poďte, lebo ma zabije. Tam El Primo je kto? Ježiši Kristia, som sem, prečo som sem išiel, že ma zabijú? Zachraň ma. A čo ma zabili? No, zomreli sme všetci. Všetci? Však lebo išli na nebelači. Mám cipík na hlave. XD. Prečo ti neviem dať onú fajku? Klikneš na mňa. Ale nemám to, že Dáš in- kudos. Čo? Kudos. A jaký kudo, však Indiane Friends mi to píše nejaké. No dobre. Ne. Zase som si nepozerala, koľko som ich zabila. Nikoho, že? A strieľala som. Idem s Mortisom. Zase sa meníš. Môžeme ísť? Neviem, počkaj. Štefan, ty si pripravený? Ja, hej. To zase na ty čakáme? No dobre. Ježiš, prečo ma ohovárate? Nehovoráme, však si tu. No pretože si furt meníš Ale brazleru. to tak, no nejde mi to To zjednúť. bude najlepší, No veď? hej. Ja idem ukáž Mortiska. Mortisko môj. On ma kopíruje. Ideme z toho zabiť. Nerozbehnite sa zase do iného smeru, lebo si by za nimi utekať, ty kokos, lebo oni by išli inde. Jaj, Pôjdeme k knockouty, mama, ne? kto toto bojuje? Štefan. Však ja už som vonku. Ja to Štefana strieľam, chudáka. Štefan. Štefan, zapačte, El Primo je tu. A už ma Tu, zabil. tu, tu. Aj mňa. Nezabil. Buď alive, buď alive. Ja som zomrela. Štefan, ty kam utekáš, nemôžu nás zabiť. Natália je niekde. Ja som zomrela. A ty už sa nevrátiš? No za chvíľku, za 5 sekúnd sa vrátim. No, ja som ho zabil toho El Prima. Super. Idem po... Ty si zabil toho El Prima? Ja som ti pomohla. Áno. Nie. Silno som strieľala, ale nevyprávaj, že nie. No kde si? 5 sekúnd už prešlo. Ja už som živá. Štefana Idem som po teba. stratila. Ježiš, tu je ich veľa, ja odchádzam. Ja odchádzam. Štefan, poď naspäť, lebo tam ich je veľa. Mami, čau. Stoj, To si ty na ty. keď chceš pomôcť. No, buď, schovaj sa Kde niekam. sme stratili Štefana? Ale ja mám Franka, ja to zabijam jak... Oni majú džuďu, dve džuďu, čaba, džaba, džaba. Ja chcem jedného. Čuču. Hej, Neoma, No, mi nenehali a pozrite sa, jedného. koľko bude mať kilo. Pozrite, Osem. vy ste dali obidve 0 kilo a ja som dal Tak lebo ty si jediný od z nás vás ušiel, 8 kilo. keby si nás nenehal vzadu, tak vyhráme aj my. Ženatý. Nemôžeš nás nehať same. Prečo čakám na vás? Potom tam beháme ako kura bez hlavy. Čakám. No som ready. Ja s týmto Štefan, neviem, s týmto- čakáme ťa. No teraz čakáme na teba, Štefan. Jeden, no. Jeden, Štefan rýchlo bumbac. A ináč ľudia, Štefan není u nás doma, on je na hovore. Jeden. 2, Tri. 1, go. Styrke. Tento ja mám u tohto hneď nabité, chápete? Jaj. Aha, ja strieľam ale do opačnej strany, ľudia. Nezabijem. Prečo ma to Mama, točí kade tade? kuľ. Zabili ma. A mňa. Jak oči. Chudák, Štefan zomrel. No nič, išli na ňo. No, Asi 100 ich išlo na ňo. nevadí. A Števo, jedného si nedal, žiadného si nedal, 0 tam máš, jak my všetci. Eh. No, ty si Ale tam- všetci sme jaký teraz si majú tam rovnako smutný v 0-1, pozadí. 0-1, 0-1. Aký tam bol smutný v pozadí.
Čak išli na teba 6, no, I'm ready. Zas sa meníš, Natálka. Dostávam povery. 1. Dostávam powers. Počkaj. A to kde je? To niečo z toho dostane? Počkaj, som dostala. Čo dostala? Čo tam máš za znak? WC? Ja? No, takú modrú, takú tam máš. Čo to je? Takú kartičku si tam mala, ak vecko to vyzeralo. Čo to je? Ja neviem, to je kartička z Angels. Aha. Ja som Ja som Angel. mala red. Však lebo ty si devil. Taký debil. A ja som Nie debil. debil, ale toto, čertík ste. Ja? Čertíci. Ježiže, debili. Mortisko. Ja idem, neviem kam mám ísť za kým. No, Za mnou. počkam. Tam to svieti, tuto ideme. Nie! Ideme, rozbijeme ich. Kenji ho nezabiješ, mami. Tak, ale ešte je Papa, tu. papa. No Kenji Zabili ma. nás zabil. Vidíš, Kenji je zlý, ten je ťažký. Ale Kenji je strašne OP. Áno, Kenji je Teba OP. akože, Števo, ty si to nedal? Vážne? No teda smutní sme tu všetci traja. Dobre, tak už nepôjdem na silu na druhý, no. Pôjdeš. Tá bude v rožku. I'm ready. Zase sa strýla šiškové nožičky, zase to stíha to vymeniť, plechavého si dala. What? To je tvoj tato. Môj, tvoj. Zase si dala toho. Dala, stihla to, Ale, normálne to. ale zadarmo mám tam máš, že hneď nastavené toto. Prečo ideme za Natáliou? Hneď super. Super máš tam potom. Super, vieš toto, super. Ja som vypustila oného. Medveď. Medvedia. Where is gonna shoot? Go. Zabila som niekoho. Bombác. Barabarabum. Ja mám vždy, mne sa to vždy aktivuje toto, tie superpower. Superpowersky sa mi aktivujú hneď zadača. Zabila som niekoho. Nie. Ty si umrela. Neumrela som. Áno. Neumrela som. Ty. Mama má 6 kilov. 6 som zabila, ty. Ideme knockouty. Prvýkrát v živote. Nedávaj ma na knockout, lebo Ne, to rozpadnem sa. není, neboj, to není ťažké. Toto ani neviem, jak som dala. Toto je Knockout, medveď, ne. lebo som vypustila toho medveďa. No. Ready? A už aj oni, Štefan sa prezliekol. Kristuša, mám tam. A ready mám. Teraz sme čakali na teba. Ja som myslela, že si to mačkla ináč. Ideme knockouty. Knockouty sú riadne ťažké, ale... Ne, to mi nedávaj, prečo si to spravila? Ale tak na chvíľočku. Však ma rozbijú jak Lego. To nevadí. To No, má však 3 áno. kola. Ne, tam je Leo. Ne. Hell no. Ja som si zobral Edgara, vážne. Dobre, umrela som. No ja Všetci. sa schovám. Hell no. Ja ti ho nalákam. Edgar. Mama, prežij. Ale to nebolo fér. Preži. To nebolo férovnejšie. Dobre, knockouty nebudú. Knockouty sú ťažké. Až Dobre. jedného som zabila. Ja ti neviem dať. Čo je? Aha. Musím končiť. Aj nás, ďakujeme, čau. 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 Takže my. Pôjdeme my. Ne. Tak čaute ľudia. Ráda som vás videla a choďte odber Štefanovi.